Ak plánuješ založiť SROčku, stihni to do 16. augusta. O deň neskôr to nebude stať 200, ale 500 eur. Od 17. augusta totiž začína platiť nový zákon o obchodnom registri. Štát ho prezentuje ako menej byrokracie a jednoduchší štart podnikania. Pri klasickom založení SROčky však pribudne povinný advokát alebo notár. Samotný zápis cez notára má zdražieť z približne 204 na 271 eur. K tomu sa podľa aktuálnych odhadov pridá ďalších 150 až 200 eur za prípravu a autorizáciu dokumentov. Výsledná cena sa tak môže dostať nad 500 eur. A netýka sa to iba nových firiem. Ak plánuješ zmeniť konateľa, previesť obchodný podiel alebo zmeniť vlastnícke pomery vo firme, odporúčam to spraviť pred 17. augustom. Výnimkou zostáva zjednodušené elektronické založenie SRO, ktoré však môžeš využiť iba pri splnení presne stanovených podmienok. Vyššia právna istota je v poriadku, ale nazývať systém jednoduchším, keď podnikateľovi pribudne povinný profesionál a účet môže narazť na dvojnásobok, mi úplne nevychádza. Je toto podľa teba jednoduchší štart podnikania?